Tak, nacházíme se na místě číslo 1, kde rybaří tým Starbites SK. Tak jdem trošku vyspovídat. Tak čau chlapi. Zdar. Čau. Tak, jak jste spokojený s místem tady na závodech na Jilově? Tak myslím, že s miestom sme najspokojnejší zo všetkých tímov, nakoľko táto jednotka sem fúka leter a vyhráva skoro každý rok. Tak uvidíme, či to bude tento rok, ale vidíme, že nakoľko máme 9 rýb, tak to asi tak aj bude. Tak na co chytáte chlapi? Tak paradoxne, ako kapitán povedal, tak tá jednotka je naozaj miesto na všetky ostatné, povedal by som, veľmi nadpriemerné, alebo možno aj jedno z najlepších, ktoré tu je. Ale naozaj je pravda tá, že chodia nám možno maximálne 2 druhy gulí a je to RS jednotka a Demon. A čo sa týka našej nejakej taktiky, ktorú tu máme, tak v podstate, keď sa môžete pozrieť, tak tam naľavo sú potopené stromy. Z tých stromov by sme čakali najviac rýb, ale pravda je tá, že z tých stromov nám tých rýb chodí najmenej a najviac nami chodí úplne z voľnej vody. Taktika krmenia, v podstate fúkal na nás vietor, tak sme spravili klasický diagonál, kde sme zavalili našim závodným metodmixom a odstreľovali sme to ešte s gulami a v podstate funguje nám to skoro všade na takýchto klasických prvýkoch. Co říkáte na počasí? No, počasie je podľa mňa celkom dobré, fúka vietor, teda respektíve fúka hurikán, nie vietor. To, čo tu bolo, tak sme asi naposledy zažili na Zemplínskej šírave, našťastie tu sa nevyváža. Aj keď je to veľmi technicky náročný závod, lebo hlavne umiestňovanie 2 udíc, ktoré dávame v podstate k úplným stromom, kde keď nahodíte v takomto vetre, tak sa vám spraví celkom veľký oblúk a je to naozaj dosť veľký problém. Ešte, že tu mám kapitána, ktorý mi naozaj pravidelne nahadzuje tie udice a bez neho by som bol v tomto živote stratený. Určite, že mám máš. Tak proč si myslíte, že vaše nástroje tak fungují? Máte tady nejvíc záběrů, tak čím to bude? Tak ono v podstate obidve voľby, aj RS1, aj jeho Demon sú voľby skôr do studenej vody, bude to na skorú jar, alebo teda nejakú neskorú jeseň až zimu. Jednak sme sa snažili prispôsobiť tomu aj veľkosť guličiek, vidíte, že sú to desinky, ale druhá vec, čo je tiež nemenej podstatná, tak obidva typy gulí obsahujú dosť značnú časť Robin Redu. U Hot Demonu je to ešte v podstate s vtáčim zobom, aby naozaj tá extrakcia tých aróm a aminokyselín bola rýchlejšia. U RS jednotky je Robin Red kombinovaný s prevažne rybacími múčkami, kde naozaj sú to predtravené rybie múčky, čiže tá ryba s tým nemá absolútne žiaden problém. Tieto nástroje v podstate fungujú, paradoxne fungujú aj v lete, ale naozaj na takéto jarné a jesenné chytanie sú úplne neskutočné. Kde se dá tejto bojlí koupit? V každom dobrom rybárskom obchode, kde naozaj ten Starbites nájdete. Čo sa týka týchto gulí, tak osobne som presvedčený, že v drvej väčšine tých väčších rybárskych obchodov určite áno. Alebo aj prípadne na internetovom obchode www.rybolov.cz. Proč ste si vybrali práve tieto závody? Tak tieto závody sme chceli navštíviť ako každé iné. Išlo hlavne o to, že sú tu aj krásne ryby, krásna voda a hlavne to VCC, ktoré by sme chceli v najbližšej dobe zažiť, skúsiť. To VCC bolo v podstate aj našim nejakým takým skromným cieľom a nechceli sme si ten lístok kupovať, tak sme si povedali, že tam v živote nepôjdeme, pokiaľ sa tam neprekvalifikujeme. No a krásne na týchto závodoch, ako na jedných z mála, ak sa nemýlim, tak možno naozaj sú závody len na Hejlove, čo sú kvalifikačky už v tejto dobe na Sveťák. Tak v podstate sme tú šancu využili, no a dúfam, že to dotiahneme aj do zdarného konca. No. A jak ste zatím spokojení s chodem závodu? Chod závodu po organizačnej stránke úplne bezproblémový naozaj. Čo absolvujeme za rok 12 až x závodov, tak je to jeden z tých, povedal by som, na tej špici závodov, čo sa týka tej organizačnej stránky. A čo sa týka zvyšku, no nemám žiadne výhrady. Tip-top. Co říkáte na výběr lovného místa? Tak miesto v podstate bolo celkom, povedal by som, nadpomerí na naše doterajšie šťastie v žrebovaní, tak konečne sa nám aj voľačo podarilo a... Takže k místu asi není co dodat.
tak vám přeju v dalších dnech mnoho úspěchů a se daří. Čau zatím. Čau, čau. Čau.